Takže stále sa zapájajte do našej celoránky. No, celoránka. Nie, usmievam sa, ale ako to pekne rozprávaš. Ešte aj s tým hlasom, takže klobúk dole. A ešte by sme mohli povedať s týmto krásnym sexy hlasom, že dnes hráme o 4 500. Čo je veľmi veľa peniazí. Veľmi veľa. Z toho by sa dalo aj perfektne zatancovať. O malú chvíľu budú tancovať tanečníci, ktorých z hodou okolností budete mať možnosť vidieť tento víkend v jednom nákupnom centre pri Trnavskom mýte v rámci akcie Outbreak Europe. Ale ak možno tiež príde sa pozrieť už s nepečenými koláčmi, tak to príde ponúknuť. Zhodia oni veľa, takže treba dať aj koláčiky a treba doplniť. Teraz vymiešavaš vlastne. Teraz máme ďalšie, také tvarohovo-kokosové guličky, ktoré vlastne poznáme klasicky, tak na Vianoce sa väčšinou robia, ale tieto sú budú s ovocím, vlastne s malinami vo vnútri. Mňa fascinuje, ako ty s ľahkosťou miešaš. Svet je gombička. Ja ju tak normálne upodozrievam, že niekto iný to za ňu robí, ona sa len tak postaví potom pred tú kameru a tak si to pomieša, vieš, ale nie, robí to ona. Vieš, lebo ja keď pečiem, dobre, ty nepečieš, teraz ty miešaš a stále miešaš, tak ale ja sa na to tak sústredím. Ale ty si to Ja hlavne urobím bordel, keď čokoľvek robím v kuchyni, ale tu na to vyzerá. Fakt? No neviem, ale... Doma aj ja, ale potom si aj upracem. Dobre, my sa na to tešíme. Takto vyzerá to citrónové tiramisu mimochodom. Áno. A toto je vlastne tortička, toto je čo? To len tak, tiež nepečené vlastne, ale to je na ochutnanie. Na ochutnanie. Doniesla zo svojej záhradky, ako sa hovorí. Super, tešíme sa. My sa na vás tešíme aj v ďalšej polhodine. Okrem iného sa budeme opäť rozprávať aj o dni melanómu. Posvietime si na vaše znamienka, 100%. Pekné ráno želáme. Dobré ráno.